Stredoslovenská distribučná je regionálny prevádzkovateľ elektrickej distribučnej sústavy na strednom Slovensku. Jej počiatky siahajú do roku 1923. Pôsobí v Žilinskom, Banskobystrickom a v časti Trenčianskeho kraja. Hlavným poslaním je spoľahlivá a bezpečná distribúcia elektriny pre viac ako 780 000 odberných miest, vrátane domácností, firiem a samospráv. Spravuje viac ako 35 000 kilometrov elektrických vedení na úrovni veľmi vysokého, vysokého a nízkeho napätia. Sídlom spoločnosti je Žilina, kde sa nachádza aj centrálny dispečing zodpovedný za monitorovanie a riadenie celej distribučnej sústavy. Tímy dispečerov sa striedajú v nepretržitej prevádzke a majú prehľad o všetkom, čo sa deje na sieti. Sú zodpovední za riešenie porúch či plánovanie údržby a dohliadajú na všetko, čo vykonávajú ich kolegovia elektrikári v teréne. Jednou z kľúčových aktivít spoločnosti je prevádzka a údržba distribučnej siete. Elektrikári zo stredísk rozmiestnených po celom strednom Slovensku udržiavajú sieť dennodenne v požadovanej kondícii. Neodmysliteľnou súčasťou ich práce je odstraňovanie porúch a výpadkov elektriny. Keďže spoločnosť pôsobí v regióne s množstvom pohorí a lesov, údržba aj odstraňovanie porúch sú často veľmi náročné. Obzvlášť v zimných mesiacoch, kedy častejšie dochádza vplyvom počasia k energetickým kalamitám. Pracovníci SSD sú neustále pripravení zasahovať aj v tých najnáročnejších podmienkach a riešiť komplikované situácie. Obnova dodávky elektriny v čo najkratšom čase je pre nich prioritou. Samozrejmosťou je pritom dodržiavanie princípov bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Nároky na distribúciu elektriny neustále narastajú. Je za tým výstavba domov, rozvoj priemyslu, ale aj pripájanie nových obnoviteľných zdrojov elektriny. Spoločnosť preto investuje do posilňovania a rozširovania distribučnej sústavy každý rok desiatky miliónov eur. Elektromontéri rekonštruujú a stavajú nové vedenia a transformovne na všetkých napäťových úrovniach. Počet odberných miest elektriny tak každoročne narastá. Tomu sa prispôsobujú aj zákaznícke služby, ktoré využívajú stále efektívnejšie prostriedky na to, aby odberateľom poskytli pri riešení požiadaviek čo najlepší servis. Významnou súčasťou distribučnej sústavy sú tiež telekomunikačné siete. Sú nevyhnutné pre jej riadenie a zber dát, ale čoraz častejšie nachádzajú aj komerčné využitie pri poskytovaní vysokorýchlostného internetu. Spoločnosť sa preto zameriava aj na budovanie optických sietí na vedeniach všetkých napäťových úrovní. Stredoslovenská distribučná venuje veľkú pozornosť ochrane životného prostredia. V spolupráci so štátnou ochranou prírody vykonáva rôzne opatrenia, aby bol jej vplyv na životné prostredie čo najšetrnejší. Okrem iného sa zameriava aj na ochranu vtáctva, ktoré sa pomerne často dostáva do kolízií s elektrickými vedeniami. Preto investuje do rôznych ochranných prvkov, ako sú odkloňovače letu vtákov, rôzne ekochráničky či hniezdne podstavce a zábrany pre bociany.